má život zmysel, ak sa všetko skončí? Včera sme počuli vo svedectve nášho brata Mareka, ktorý uvažoval nad tým, ak nemá zmysel život, ak neviem, čo bude po smrti, tak potom na čo sa snažiť? O čo by som sa mal snažiť? Drahí hostia, vážení priatelia, milí bratia a sestry, tak vítajte na poslednom treťom stretnutí v rámci tejto série našich stretnutí pred Veľkou nocou, kde teda hľadáme odpovede na to, má zmysel život, tak sa raz všetko skončí. A tak ako sme uvažovali nad tým v piatok, prečo musel Kristus zomrieť, včera sme uvažovali nad tým, či môže viera skutočne zmeniť život človeka, tak dnes je tá veľká otázka z mnohých otázok, ktoré si kladú ľudia v živote a na tomto svete. A je to tá otázka, stal Kristus z mŕtvych? Je vzkriesenie skutočné? A tak pre túto chvíľu, aby som povedal teda program, budeme najprv počuť pieseň. Kto budete poznať, môžete sa pripojiť, máte spevničky vo svojich rukách. Potom bude mať slovo brat Rado, kde bude vysvetlenie o vzkriesení Pána Ježiša Krista. Potom budeme počuť svedectvo muža, ktorý spoznal skutočné vzkriesenie Pána Ježiša Krista a čo mu to prinieslo do života. A potom po skončení samozrejme je priestor na rozhovory, je priestor na malé občerstvenie a samozrejme pre našich hostí sú pripravené malé darčeky, takže určite bez toho neodíďte. Takže vítajte a veríme, že tento čas bude užitočný z toho, čo budeme hovoriť, na čím budeme uvažovať a čo budeme spievať. Tak teraz by som pozval spevákov dopredu a budeme teda spievať pieseň Ja stojím pod krížom. A je to na strane 10 týchto našich spevníčkov. Ťažkú znáňa
Prosím, povstaňme k spoločnej modlitbe. Ďakujeme Ti, náš dobrý nebeský Otče, za tú Tvoju veľkú lásku, za to, že Ty si tak miloval nás, hriešných, biedných ľudí, že si dal svojho Syna, Pána Ježiša Krista, aby zomieral na kríži na Golgote. A ďakujeme Ti, Otče náš nebeský, že môžeme spievať a hovoriť nielen o tej jeho smrti, ktorú podstúpil, nielen o tom ukrižovaní, ale že môžeme hovoriť a hlásať to, že on je ten živý, Pán pánov, kráľ kráľov, živý na veky vekov. A tak Ti ďakujeme, že aj túto chvíľu si nám dal, aby sme si znova otvárali Tvoje slovo, poznávali Teba, poznávali Tvojho Syna, poznávali Tvoju dobrotu a Tvoju lásku naproti nám a Tvoju vôľu pre naše životy, pre život každého jedného človeka. Prosíme Ťa o Tvoje požehnanie. Amen. Amen. Drahí priatelia, bratia a sestry, ako sme už počuli, máme pred sebou tú poslednú z 3 otázok. Máme pred sebou tú poslednú z tých 3 otázok, ktoré sme mali pripravené alebo určené pre tieto stretnutia. A tou otázkou je, či je vzkriesenie skutočné. Ja si dovolím povedať, že je to najdôležitejšia z týchto otázok. A zároveň tá, na ktorej sa láme to, či človek verí alebo neverí. Na úvod prečítam z Evanjelia Lukáša 24. kapitoly tú správu o vzkriesenom Pánovi. Evanjelium svätého Lukáša, 24. kapitola od 1. verša. Budem čítať v mene Pánovom. No potom, prvý deň týždňa, hlboko za svitu, prišli k hrobu Pána Ježiša Krista, do ktorého bol položený po svojom ukrižovaní. Nesúc voňavé veci, ktoré prihotovili. A išli s nimi aj niektoré iné ženy. A našli kameň odvalený od hrobu. A keď vošli dovnútra, nenašli tela Pána Ježiša. A stalo sa v tom, čo boli nad tým celé bezradné, že hľa, 2 mužovia sa postavili vedľa nich v rúku, skvejúcom sa ako blesk. A keď sa naľakali a sklonili tvár k zemi, povedali im, čo hľadáte živého medzi mŕtvými? Nie ho tu, ale vstal. Rozpamätajte sa, ako vám hovoril, keď ešte bol v Galilei, keď povedal, že Syn človeka musí byť vydaný do rúk hriešnych ľudí, byť ukrižovaný a 3. dňa vstať z mŕtvych. Vtedy sa rozpamätali na jeho slova. A keď sa navrátili od hrobu, zvestovali to všetko tým 11 a všetkým ostatným. A bola to Mária Magdaléna a Johana a Mária Jakobova a tie ostatné s nimi, ktoré to hovorili apoštolom. Ale tie ich slová sa im zdali ako bájka a neverili im tým ženám. A Peter, vstanúc, bežal k hrobu. A keď sa nahol, videl poboje ležať samé a odišiel sám v sebe sa diviac tomu, čo sa stalo. Máme tu zapísané svedectvo Božieho slova o tom, čo sa stalo po ukrižovaní. A tak ako keď som hovoril, že na tomto svedectve sa láme to, či človek verí alebo neverí, myslel som tým to, že sú určité fakty, o ktorých nám Božie slovo hovorí, s ktorými človek bežne, alebo aj história, nemá problém. Ktoré potvrdzuje aj z iných zdrojov, snáď z oveľa viac zdrojov ako niektoré iné historické postavy. Sú historické postavy ako napríklad Julius Cezar, ktorý je známy len z jedného alebo 2 zdrojov, ktoré boli napísané 500 rokov po jeho živote a o tých sme presvedčení, že tu boli,
žili na tejto zemi. O Pánovi Ježišovi Kristovi nám svedčí Božie slovo a snáď, keby to niekomu bolo málo, svedčia mnohé iné historické pramene z toho súčasného obdobia, z 1. storočia, ktoré hovoria o takomto človeku, ktorý tu bol na tejto zemi, ktorý žil, ktorý bol učiteľom, ktorý tiahol za sebou ľudí a ktorý bol ukrižovaný. Ale to, o čom už tieto ostatné pramene nehovoria, je vzkriesenie Pána Ježiša Krista. Na jednej strane je tomu možné rozumieť, lebo je to niečo zvláštne a nie každý zďaleka bol aj vtedy presvedčený o tom, že sa to stalo. Veď si čítame v tom príbehu o vzkriesení, že tí, ktorí Pána Ježiša ukrižovali, a či už to boli Rimania, ako tá svetská moc, alebo náboženskí vodcovia Židov, rozšírili zvesť a tvrdili, že ho učeníci zobrali z toho hrobu, že ho ukradli a že teraz teda budú o ňom hovoriť, že je vzkriesený. Ale ja by som v niekoľkých takých bodoch sa pokúsil zhrnúť, prečo, okrem toho, že Božie slovo nám to hovorí, prečo som ja osobne presvedčený o tom, že vzkriesenie je naozaj skutočné. Ten prvý bod je ten, že keby som chcel si vymyslieť nejakú správu, tak si povolám uveriteľnejších svedkov, ako boli tí, o ktorých sme si čítali. V tom 1. storočí v Rímskej ríši, alebo aj u Židov, svedectvo žien nebolo v žiadnom prípade prípustné pred nejakým súdom. Nemalo váhu takú, ako malo svedectvo muža. Vtedy ten svet tak fungoval. A keby som chcel presvedčiť niekoho o tom, že hovorím pravdu, keď som si niečo vymyslel, tak by som si povolal niekoho, komu ľahšie ľudia uveria. Niekoho možno vyššie postaveného, niekoho, kto má, hovoríme tomu, nejakú kredibilitu v dnešnej dobe. Ale tu si čítame, že prvými svedkami o tom, že hrob je prázdny, boli ženy. A dokonca ani tí učeníci, ktorým to prišli povedať, ktorí chodili s Pánom Ježišom, im vtedy neverili. A museli sa aj sami presvedčiť. Tu sme si čítali o Petrovi, ktorý bežal k hrobu v iných evanjeliách. My sme si čítali, že aj s Jánom išiel a obaja videli ten prázdny hrob, ktorý bol. Ten druhý bod, kvôli ktorému som presvedčený o pravdivosti vzkriesenia, je ten, že toto učenie pretrvalo. Je to odtedy už 2000 rokov a toto učenie je stále tu a my sme stále jeho svedkami. V tom 1. storočí, keď židovský národ bol podrobený Rímanom, oni očakávali Mesiáša. Oni čakali nejakého záchrancu, ktorý príde a ktorý ich vyslobodí ich národ spod tej rímskej moci. Oni už dlhé roky neboli suverénnym národom, boli najprv v zajatí, potom sa vrátili, ale stále boli niekomu slúžili. A v proroctvách, ktoré máme aj v Božom slove zapísané, sa hovorilo už dávno pred stovkami rokov o tom, že príde Mesiáš, ktorý ich vyslobodí. A oni, veriac týmto slovám, tohto Mesiáša očakávali. Čakali niekoho, kto ich vyslobodí. A aj samotné Božie slovo, ale aj iné historické prameny nám hovoria o tom, že boli takíto ľudia, takíto, ja to poviem tak, revolucionári, osloboditelia, alebo národní buditelia, alebo ako ich chceme nazvať, ktorí povolali za sebou niekoľkých, presvedčili menšie alebo väčšie skupiny ľudí, aby im uverili. A tieto skupiny ľudí za nimi išli. Ale stalo sa to, že keď tento vodca zomrel, tak toto učenie, alebo toto národné obrodenie zaniklo. Samotné Božie slovo nám o tom hovorí, keď v časoch prvej cirkvi učeníci hlásali o vzkriesenom Pánovi Ježišovi Kristovi,
tak jeden z tých, ktorí tak najviac sa ich snažili umlčať, jeden z učiteľov židovských, hovorí takéto slova v Skutkoch 5. kapitole 35. verša 34. Povstal nejaký farizeus vo Vysokej rade menom Gamaliel, učiteľ zákona, ktorého si veľmi vážil všetok ľud a rozkázal, aby na chvíľu vyviedli ľudí von. A povedal im: mužovia Izraeliti, majte sa na pozore pri týchto ľuďoch, čo máte robiť. Lebo nedávno pred týmito dňami bol povstal Teudas, ktorý hovoril o sebe, že je ktosi, ktorému sa bolo pripojilo počtom okolo 400 mužov, ktorého potom zabili, a všetci, ktorí ho poslúchali, sa rozprchli a vyšli na nič. Po ňom povstal Júdas Galilejský vo dňoch popisu a odvrátil za sebou mnoho ľudu, ale aj ten zahynul a všetci, ktorí ho poslúchali, boli rozptýlení. A čo teraz hovorím vám? Odstúpte od týchto ľudí a nechajte ich, lebo ak je tá rada, to posolstvo z ľudí, alebo to dielo, rozpadne sa. No ak je z Boha, nebudete ho môcť zničiť, aby ste snáď neboli nájdení ešte aj ako takí, ktorí sa boria s Bohom. Samotný tento učiteľ, poznajúc zákon, vyučený v tom, čo Boh hovoril, ich varuje pred týmto. Dávajte pozor, ako pristúpite k tejto správe o vzkriesenom Kristovi. Lebo ak jej neuveríte, ak sa ich budete snažiť potlačiť, umlčať, a ono sa nakoniec ukáže, že je to pravda, tak budete tí, ktorí odporujú Bohu. Budete tí, ktorí bojujú proti nemu, ktorí sa voči nemu búria. A oni veľmi dobre vedeli, čo znamená odporovať Bohu a kam to človeka privedie. Tým tretím bodom je moc tej správy o vzkriesenom Kristovi, ktorá mení život človeka. Čítal som tam o ľuďoch, ktorí nasledovali nejakého vodcu, nejakého Teudasa, nejakého Júdasa Galilejského, ktorých keď zabili, tak títo ľudia sa rozprchli. A snáď v tých prvých 2 dňoch, potom ako Pána Ježiša ukrižovali, by sme mohli povedať, že toto sa stalo podobne aj pri týchto učeníkoch, ktorí Pána Ježiša nasledovali. Lebo v Božom slove si čítame o tom, že keď bol Pán Ježiš ukrižovaný a položený do hrobu, tak oni boli v miestnosti skrytí a báli sa, schovávali sa a nehovorili o ňom. Sami nevedeli, čo bude ďalej, čo sa bude diať, lebo veď dosť dlhú dobu s ním chodili, on ich učil. A sami neboli presvedčení o tom, čo teraz bude nasledovať. Hoci im mnohokrát hovoril, že on vstane z mŕtvych. Ale zároveň si v Božom slove čítame o tom, že títo učeníci schovaní, že za nimi prišiel Pán Ježiš Kristus ukázal sa im a jasne im povedal, čo bude nasledovať. On sa im ukázal ako ten, ktorý bol vzkriesený, ako ten, ktorý žije, ako ten, ktorý nezostal v hrobe, ako ten, ktorého ani ten kríž, ako nástroj popravy, ani tá skala, ktorej bol položený v tom hrobe, a ten kameň, ten obrovský kameň, ktorým tento hrob bol privalený a ešte bol zapečatený, ani tí vojaci, ktorí tento hrob strážili, jeho nezastavili, ale on vstal. A keď sa ukázal týmto učeníkom, tak im hovorí: nebojte sa, lebo ja žijem, a poslal ich, aby oni hlásali tú správu o ňom. A potom ďalej Božie slovo nám hovorí o tom, že títo učeníci, tí, ktorí sa predtým báli, tak zrazu vychádzajú von medzi ľudí, medzi tých, ktorí im hrozili prenasledovaním,
hrozili im bitkou, hrozili im smrťou, čo sa pri väčšine z týchto učeníkov, myslím, že až na jedného, skutočne aj naplnilo, že zomreli ťažkou smrťou mučeníkov. A hovoria im správu o vzkriesenom Pánovi Ježišovi Kristovi. A môžeme vidieť skutočne tú moc, ktorá zmenila ich životy. Z tých bojazlivých mužov, prepáčte, ja to nemyslím nejako v zlom, ja neviem, ako by som ja na ich mieste reagoval. Z tých bojazlivých mužov na tých, ktorí sú vernými svedkami o vzkriesenom Kristovi. Ale tam tá moc tej správy o vzkriesení v žiadnom prípade nekončí pri týchto 11 mužoch. Lebo v Božom slove si čítame o ďalších a ďalších, za všetkých spomeniem len Saula, ktorý bol jedným z popredných Židov a ktorý prenasledoval na začiatku týchto kresťanov, ktorý bol presvedčený o pravde, že oni si vymýšľajú, že žiadny vzkriesený Kristus neexistuje. A týchto, ktorí tomuto verili, dával do väzenia, posielal na smrť a Božie slovo nám hovorí taký výraz, že dýchal na nich hrozbou. A všetci títo, ktorí verili v Pána Ježiša Krista, o ňom vedeli a báli sa ho. Ale tohoto muža, ktorý takto odporoval Bohu, Pán Ježiš Kristus zastavil práve na ceste, keď išiel hľadať týchto veriacich kresťanov, ho zastavil Pán Ježiš Kristus, ukázal sa mu ako ten, ktorý je vzkriesený, ktorý žije, ktorý má moc a úplne obrátil jeho život o 180 stupňov. A z toho človeka, ktorý týchto kresťanov prenasledoval, sa stal človek, ktorý o ňom, o Pánovi Ježišovi Kristovi začal hovoriť, začal písať, začal kázať a väčšina Nového zákona, ktorý máme, je napísaný skrze neho. Stal sa tak verným poslom tohoto vzkrieseného Pána Ježiša Krista. Hoci ho to priviedlo do mnohých ťažkých situácií, až nakoniec do väzenia, ale on nikdy neprestal hovoriť túto dobrú správu. O tejto moci vzkrieseného Pána Ježiša Krista nám Božie slovo hovorí na mnohých a mnohých miestach. A práve tieto listy, ktoré písal tento Saul, neskôr poznaný pod menom Pavol, na mnohých miestach o tomto hovoria. Ja za všetky len z niektorých zacitujem niektoré miesta. V 2. liste Korinťanom 5. kapitole hovorí: preto ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením. Staré veci pominuli a nastali nové. V liste Efežanom: aká je to nesmierna veľkosť jeho moci pre nás, ktorí veríme tak, ako v nás pôsobí jeho mocná sila. Tu dokázal na Kristovi, keď ho vzkriesil z mŕtvych a posadil v nebi po svojej pravici. V tom istom liste, v 2. kapitole: ale Boh, bohatý vo svojom milosrdenstve zo svojej veľkej lásky, ktorou si nás zamiloval, keď sme boli pre svoje priestupky mŕtvi, oživil nás s Kristom, milosťou ste spasení. Spolu s ním nás vzkriesil a spolu s ním nás uviedol na nebeský trón v Kristovi Ježišovi, aby sa ukázalo v nadchádzajúcich vekoch, aké nesmierne bohatstvo milosti je v jeho dobrote voči nám v Kristovi Ježišovi. Veď ste spasení milosťou skrze vieru, a to nie je z vás, je to Boží dar, nie zo skutkov, aby sa niekto nevystatoval. A sú ešte mnohé a mnohé miesta, ktoré by nám mohli hovoriť o moci tohoto vzkriesenia. Tá správa, ktorú hovoríme, ktorú si pripomíname a ktorú chceme hovoriť každému jednému človeku, je tá, že Ježiš žije. Že vzkriesenie je skutočné. A tak ako Boh jeho vzkriesil z mŕtvych,
tak raz vzkriesi aj nás. Ale nie len to, ale už aj tu v tomto živote na tejto zemi, tí, ktorí odovzdajú jemu svoj život, uznajú jeho moc, jeho božstvo, odovzdajú mu svoj život, môžu žiť v tej novote života, o ktorej sme hovorili. Už viac nie v tom hriechu, v tom zlom, v čom človek žije vo svojej prírodzenosti, ale v poslušnosti voči Bohu a v službe jemu. A takto vzkriesenie je skutočné. A tak, ako som na začiatku hovoril, práve to je tá správa, ktorá delí človeka, ktorý verí a ktorý neverí. Božie slovo nám hovorí o vzkriesenom Pánovi Ježišovi Kristovi. A tak, ja som to spomenul aj včera, neberte mňa za slovo, ale berte Boha za slovo. On o tom hovorí, v jeho slove je to napísané, v jeho slove je aj moc jeho vzkriesenia. A tak prosím, príjmite túto správu, že to vzkriesenie v Pánovi Ježišovi Kristovi je skutočné a on ho ponúka každému jednému človeku. Amen. Amen. Budeme teraz spievať pieseň Pred Božím trónom na strane 13. Pred Božím trónom na strane 13. Som jeho kráľom uvedený a pre
Teraz si vypočujeme svedectvo od nášho brata Tomáša, čo Boh vykonal v jeho živote. Nech sa páči. Ďakujem za túto príležitosť. Braňo na začiatku povedal, že čo som získal s tým, keď som uveril v Pána Ježiša, ale ja vám poviem aj to, čo som strátil. A to vďaka Bohu, že som strátil. To, čo bolo v mojom živote. Ale začal by som trochu inak. Pán Boh je v prvom rade spravedlivý, je dokonalý, je neohrozený vládca a nepotrebuje sa nikoho na nič pýtať. A je svätý. Ale ja o ňom dnes chcem hovoriť ako o tom, ktorý je láska, ktorý je dobrý a hlavne, keď mám hovoriť svedectvo o mne, ktorý je dlho zhovievavý. Je tu niekto, kto nepozná proroka Jonáša? Až niekto neviete, v kľude sa prihláste. Prorok Jonáš mal ísť do Ninive, aby povedal ľuďom, že robia hriechy a že robia to, čo je zlé v Božích očiach. Ale on ich nemal rád, tých ľudí. Možno aj právom, lebo im robili zle. A on pretože ich nemal rád, sa zobral a išiel úplne opačným smerom. A tak nejako to bolo podobne aj v mojom živote. Nie úplne rovnako, Pán Boh ma neposlal niekde, ale od malička som poznal Pána Boha. Vedel som, čo Pán Boh do mňa chce, vedel som, čo je jeho vôľa, nielen pri mne, ale pri každom jednom človeku. A ja som napriek tomu sa otočil a išiel úplne opačným smerom. Takisto, ako to urobil Jonáš. Ale Pán Boh je dobrý, a ako som povedal, dlho zhovievavý. Tak ako Jonáša cez nejaké tie skúšky previedol a dovedol ho tam, kde chcel, aby bol. A nebolo to, myslím, že nakoniec dobre len pre to Ninive, ale aj pre to samotného Jonáša, ktorý pochopil a uznal, aký je Pán Boh naozaj dobrý a že má rád hriešného človeka. Odmala som počúval Božie slovo a teda vedel som, že je to dobré a veril som tomu. Nikdy som nepochyboval nad tým, že by niečo z Božieho slova nebola pravda. Ale nechcelo sa mi poslúchať Božie slovo, lebo som si chcel ísť v tých žiadostiach, ktorými sme istotne každý prešli, keď je človek mladý. Bol som neposlušný rodičom a celkovo by som povedal možno aj celému systému, aj zákonu. Robil som zlé veci. A naozaj Pán Boh je taký trpezlivý, lebo ja som vždy, keď som urobil niečo zlé na nejakom mieste, tak som si myslel, že Pán Boh ma za to potrestá. Naozaj som si myslel, že ten trest musí prísť. Lebo je to naozaj spravodlivé. Keď ja som urobil niečo tak zlé, takže ma Pán Boh potrestá. A môžem povedať s vďačnosťou Pánu Bohu, že doteraz sa to nestalo, že ma naozaj nepotrestal. Za nič zlé, čo som spravil na tomto svete. Niekoľko rokov som takto fungoval, žil s tým, že som vedel, že idem hlavou proti múru, že idem proti živému Bohu, že idem proti všetkým zákazom a príkazom a vedel som, že nepôjde to tak do nekonečna. Ale nechcelo sa mi nič s tým robiť. Až potom možno prišiel taký čas, že už som nevládal ako keby ďalej s tým bojovať. Lebo Pán Boh stále ku mne hovoril. A bol to neustály boj. A vieme, že v každom boji človek nedokáže stále bojovať. Raz príde to, že človek proste nevládze. A to bolo dobré. A to je dobré pri každom jednom človeku, keď človek kapituluje, uzná sa za, povedzme tak, úplnú nulu, že sám nič nedokáže. A to bolo dobré. Nie v tej chvíli, keď som to prežíval, vtedy to nebolo dobré, vtedy to bolo veľmi zle. Ale dnes vidím, že to bolo naozaj dobré. Že som takto kapituloval. Ale nebolo to také ľahké a jednoduché, ako možno sme počuli pri mnohých svedectvách, že nastal proste bod zlomu a potom to už bolo iné. Niečo som si nadrobil a stále sa to so mnou dlhú dobu ťahalo. Možno spomeniem len také nejaké základné veci, možno alkohol,
A možno takým najhorším bojom boli pri mne cigarety. Aj keď som sa obrátil, dal som svoj život Pánovi, aj tak som stále fajčil a nevedel som prestať. A nechápal som to, jak je to možné. Keď som aj počúval svedectvá, že niekto povedal, že keď sa obrátil, prestal fajčiť zo dňa na deň. Ale to netvrdím, ale možno to bolo práve preto, že som tak dlhé roky vedel, čo je dobré a robil som zle. Ale i v tom Pán Boh bol ku mne milostivý a keď som sa tak raz večer modlil, hovoril som, Pane Ježišu, ja fajčiť nikdy neprestajem. Ja to proste nedokážem, neprestajem nikdy fajčiť. A to bolo posledný deň, čo som fajčil, už potom som nefajčil. Lebo predtým som pokrčil niekoľko škatuliek cigaret, pozahadzoval a vždy som si kúpil na druhý deň druhé a zase som si zaplatil. A tí, ktorí ma poznáte, viete, že máme hore na Ružici chatu a tam je taký veršik na takej doske v kuchyni a je to veršik s Filipánom 4.13. Všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje v Kristovi. A ja som to dlhé roky toto čítal a tiež som nechápal však. Ja som Pánu, prečo takéto veci nedokážem opustiť. Ale Pán Boh pri nás, pri každom jednom má nejaký iný spôsob. Ako človeka vyškoliť, vyučiť a poukázať mu na to, aký je. A naozaj na to, aký som ja bol zlý, tak Pán Boh až do dnešného dňa, ako som už povedal, neurobil pri mne nič zlého, že mi bolo. A dokonca dostal som i veriacu manželku, ktorá bola neveriaca, lebo som si ju našiel ako neveriacu, ale ona sa obrátila. A toto pokladám tiež za obrovskú milosť, lebo keď nám Pán Boh dá z tých dobrých vecí, ktoré On má, bez toho, že by sme my nejako to bojovali, tak je to nepochopiteľné. Je to nepochopiteľná láska. Aký Pán Boh je dobrý. Stále napríklad na touto jednou vecou rozmýšľam, že prečo to Pán Boh tak pri mne urobil. Keď som si to naozaj nezaslúžil. To je jedna z tých vecí tiež, ktorá o tom hovorí, že aký je Pán Boh. Že On není ten, ktorý odpláca zlým za zlé. Áno, jedného dňa Pán Boh všetkým tým, ktorí ho na tomto svete neuverili tomu, čo povedal a neposlúchli, prídu pred neho, tak potom ich bude súdiť. Ale na tomto svete Pán Boh ku každému hovorí a hovorí mu, poď ku mne. Každého človeka Pán Boh volá. A chce, aby sa s ním zmieril. Pán Boh nás preto aj stvoril. Počuli sme to tu, myslím, že aj v piatok. Preto, aby sme s ním žili, on nás stvoril pre život a preto, aby nám bolo dobre. Nie, aby nám bolo zle. To, že nám je zle, to je naša chyba. To je chyba toho, že skrze Adama prišiel do sveta hriech. A Adamovi to nemôžeme vyčítať, lebo myslím, že tu nie je nikto, kto by nemal hriech. Každý jeden človek. Každý za to zlé môžeme sami. A naozaj, keď dnes sa obzriem naspäť, koľko rokov zo svojho života som premarnil, tak to ľutujem. To je taká vec, ktorá sa nedá zvrátiť. I keď teraz mi je dobre, keď mám istotu večného života, keď viem, že stadiaľ to odídem, tak idem rovno k Pánovi. A nemusím sa báť toho, čo bude. Ale keď sa obliadnem na tie roky, ktoré som premárnil, tak je to úplná zbytočnosť. Sú to aj straty, ktoré možno nesiem až doteraz so sebou, že to nemuselo byť. A práve preto chcem aj povedať tým, ktorí ešte nie sú Pánovi, aby nemarnili tie roky života, ten čas života, ktorý máte na tomto svete. Lebo je to naozaj premarnený, premrhaný čas a nie je z toho žiadny výsledok, žiadny význam a nie je vidno žiadny cieľ. Neveriaci človek, keď nemá Pána Boha, nemá žiadny cieľ. A keď v dnešnej dobe sa pozrieme okolo seba, z toho takého ľudského nášho tiež, že sme ľudia, tak máme nejaké vízie, hej, že čo by sme chceli robiť, alebo že čo tak tie nejaké významy sa strácajú, lebo všetko okolo sa ako keby rúca v tomto svete. Všade sú vojny, nepokoje. I tá finančná situácia smeruje nejakým dobrým smerom. Na čo sa má človek spoľahnúť? Keď sa to môže zo dňa na deň tu na zemi zvrátiť.
A je to naozaj úžasné, že Pán Boh ešte stále i dnes hovorí, aby človek sa spoľahol na Neho. A bude mať istotu. A nie len tu na zemi, že sa nebude musieť, čo bude zajtra so mnou, s mojou rodinou, s mojimi blízkymi. Ale i keď odídeme z tohoto sveta, že čo bude s nami. A keď si porovnáme tých pár rokov na tomto svete, dajme tomu 100, a to som prehnal, málo kto sa dožije 100 rokov s tou väčšnosťou, tak to náš mozog ani nepoberá, aby sme vyhodnotili ten rozdiel. Je to niečo neskutočné. A Pán Boh volá aj dnes, aby prišli ku nemu všetci, aby sa s ním zmierili. A to skrze Pána Ježiša. On sa o to aj postaral. On sa postaral o to, aby my ľudia sa mali ako ku nemu dostať. I keď sme my, ktorí sme odišli, on je ten, ktorý podáva ruku a hovorí, aby sme sa skrze Pána Ježiša s ním zmierili. Tak ja som vďačný Pánu Bohu za to, že mal so mnou toľko trpezlivosti a nebudem vám klamať, poviem, že aj má, lebo každý deň je niečo, s čím musím bojovať, s čím všetci musíme bojovať. A tak prajem aj vám, aby aj vám Pán Boh pomáhal každý deň, v každej skúške, v každej situácii a aj tým, ktorí ešte nie ste jeho, aby vám pomohol ku sebe. Prečítam niekoľko veršov z Evanjelia Jána z 5. kapitoly. Od 21. Ján 5:21 a ďalej. Lebo ako Otec skriesi mŕtvych a oživuje, tak aj Syn, ktorý chce, oživuje. Lebo Otec nesúdi nikoho, ale všetok súd oddal Synovi, aby všetci ctili Syna, ako ctia Otca. Kto nectí Syna, nectí Otca, ktorý ho poslal. Ameň, ameň vám hovorím, že ten, kto čuje moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život. A nepríde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Ameň, ameň, ameň vám hovorím, že príde hodina, a je teraz, keď mŕtvi počujú hlas Syna Božieho, a tí, ktorí počujú, budú žiť. Lebo ako Otec má život sám v sebe, tak dal aj Synovi, aby mal život sám v sebe. A dal mu právo a moc konať i súd, pretože je synom človeka. Nedivte sa tomu, lebo príde hodina, v ktorú všetci, ktorí sú v hroboch, počujú jeho hlas. A výjdu tí, ktorí dobre činia, na skriesenie života. Ale tí, ktorí zle robili, na skriesenie súdu. Počuli sme dnes veľa o skriesení, o tom, či skriesenie je, či skriesenie bolo, či Pán Ježiš Kristus, ktorý žil na tejto zemi, a ako sme počuli, to s tým ľudia nemajú problém, ktorý zomrel na kríži, aj to prijímajú, že on aj vstal z mŕtvych. A to je tá prvá otázka. Veríš tomu? Veríš, že Kristus vstal z mŕtvych? A možno ten náboženský svet, a budeme si to, tak celý svet si to bude pripomínať, alebo takmer celý svet aj o týždeň počas Veľkej noci, práve tento deň, nedeľu, bude si pripomínať, no áno, ten Kristus, ten tam dávno niekedy, no asi vstal, asi to tak je. Ale poďme ešte o krok ďalej. Keď existuje vzkriesenie, keď Kristus vstal, Pán Ježiš hovorí, že bude ešte iné vzkriesenie. A výjdu tí, ktorí dobre činili, na vzkriesenie života. A tí, ktorí zle robili, na vzkriesenie súdu. Čo je to dobre činiť? Čo je to zle robiť? Keď sa pozrieš do svojho srdca a na svoj život a do svojho svedomia, môžeš povedať, že si vždy činila dobre? Že si zaslúžiš vzkriesenie k životu? No, ak by aj človek dokázal oklamať sám seba a povedať, áno, ja som vždy robil dobre. Je tu Božie slovo, ktoré svedčí o tom, že niet spravodlivého ani jedného. A ak sa priznáš úprimne, no nie, ja som nečinil dobre. Nie, ja som robila zle. Pán Ježiš tu ale poukazuje na inú vec, podľa ktorej Boh hodnotí, či človek činí dobre. A to sme si čítali, aby všetci ctili Syna.
ako ctia Otca. Ctíš Syna, Pána Ježiša Krista? Ako sa to prejavuje? Ako sa to dokáže? Kto čuje moje slovo, kto počúva moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život. A Pán Ježiš tu hovorí ešte o jednej veci. Tá prvá je výzva. Počúvaj moje slovo a ver tomu. Ver tomu, čo je v ňom napísané. Ver tomu, čo je v Biblii. Ak nebudeš počúvať hlas Božieho Syna, Pána Ježiša Krista teraz, príde hodina, keď ho budeš počuť. A vyjdeš na vzkriesenie. Ale tí, ktorí nectia Syna, nie na vzkriesenie života, ale na vzkriesenie k súdu. Pán Ježiš dnes volá k pokániu, k viere, k vyznaniu hriechov. On, ten živý, ťa volá k životu, lebo on nechce, aby hriešnik zahynul. Nechce, aby nikto z nás, žiaden človek zahynul, ale chce, aby všetci poznali pravdu a boli spasení a mohli mať večný život. Prosím, povstaňme k spoločnej modlitbe. Ďakujeme Ti, náš drahý Pane Ježišu Kriste, že Ty ešte stále voláš k životu, že voláš k viere, voláš k tomu, aby človek uznal tú svoju nespravodlivosť, tú svoju hriešnosť pred Tebou, aby Ti vyznal svoje hriechy a aby prijal to, prečo si Ty zomrel, prečo si bol aj skriesený, že si zomrel pre naše hriechy a stal si z mŕtvych pre naše ospravedlnenie. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že mnohí už toto môžeme vyznávať a veľmi ťa prosíme, aby si Ty sa dotýkal srdc tých, ktorí ešte toto vo svojom živote neprijali, ktorí možno aj počujú Tvoj hlas, ale odmietajú ho, nectia ťa, aby sa obrátili ku Tebe. Prosíme ťa o Tvoju milosť, aby ona ešte vládla medzi nami, vládla na tomto svete, kým trvá čas milosti. A ďakujeme Ti aj za tieto hodiny, za tieto dni, ktoré sme mohli stráviť pri Tvojom slove. Prosíme ťa, aby si nás tak držal, aby to Tvoje slovo v našich životoch donášalo užitok. Amen. Amen. Keď hovoríme o tom volení Pána Ježiša, tak na záver prosím zaspievajme pieseň Čuj, Pán Ježiš teba volá a stane príď.
drahí naši hostia, milí priatelia, bratia a sestry, tak je čas ukončenia aj tohto nášho stretnutia, tohto zhromaždenia. A zda nikto neodíde odtiaľto bez tej odpovede. Má zmysel život, ak sa raz všetko skončí? A my sme tu mnoho počuli a ja už nebudem pridávať slova, len to chcem zhrnúť. Áno, má ten život význam. Lebo on sa nekončí hrobom, tak ako Pán Ježiš, jeho život neskončil hrobom, ale bol vzkriesený a je živý, tak i nás vzkriesil duchom a vzkriesil nás raz i naše tela, ktoré zomrú. A tak my máme veľké potešenie a veľkú túžbu, aby ste aj vy, ktorí ešte Bohu nepatríte, aby ste prišli k nemu, aby ste vyznali svoje hriechy, aby ste kapitulovali pred ním, aby ste mu odovzdali svoj život. A teda snáď už neodchádzate s tou otázkou, má život zmysel, ale a zdá s tou otázkou, či veríš tomu? Keď sa budeme rozchádzať, tak teda pozývame vás či už k rozhovorom, alebo s vašimi blízkymi, ktorí vás sem doviedli, sa môžete porozprávať, samozrejme k občerstveniu malému. A vonku vám radi dáme malý dáček, aby ste mali aj spomienku, je tam kniha, je tam Nový zákon, čiže je tam tá druhá časť Biblie, ktorá je veľmi dôležitá a je to tá správa, pravdivá Božia správa z nebies, ktorú, keď bude hriešnik čítať, keď vy ju budete čítať, tak to je Božie slovo, ktoré vás privedie k spaseniu, k Pánovi Ježišovi. Tieto brožúrky, kde sú tie piesne, ktoré sme spievali, samozrejme, tie si zoberte do sebou domov, budete mať spomienku, môžete si pripomenúť a vzadu sú užitočné kontakty na naše zhromaždenie. Je tu aj adresa webová a tiež vás veľmi srdečne pozývame na naše pravidelné zhromaždenia, ktoré sú v útorok a štvrtok o 17. hodine každý týždeň a v nedeľu o 13. hodine, tak ako sme tu teraz. Budú tu aj zvukové alebo videonahrávky, ktoré si môžete pozrieť alebo teda stiahnuť na tejto adrese a sú tu kontakty na niektorých z nás. Takže keď aj po týždni alebo po mesiaci sa budete chcieť niečo spýtať alebo niečo porozprávať, pokojne nás kontaktujte, pokojne príďte. Sme veľmi radi, že sme vás tu mohli privítať a teda želáme vám, aby ste našli večný život Pánovi Ježišovi. Tak s týmto sa s vami lúčime a prajem vám pekný zbytok dňa. Dovidenia.